Myslíte, že to s cvičením preháňam? Áno, už som túto otázku párkrát dostal. Ale je to proste môj životný štýl, je to hlavne zdravý štýl. Takisto by som sa mohol ľudí pýtať, prečo vlastne fajčia, pijú, prečo zanedbávajú spánok, prečo spia strašne málo hodín. Nepýtam sa to, pretože je to ich životný štýl a keď naozaj tú nejakú pomoc nepotrebujú, tak ja ich do ničoho nenutím. A takisto na mojom profile alebo hoci kde inde, alebo ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, aký mám životný štýl ja a môžu sa motivovať, môžu sa inšpirovať. Môžem, keď mi hoci kto napíše, proste môžem mu pomôcť. Môžeme ten životný štýl zmeniť. Dôležité je, aby ste hlavne boli sami sebou a hlavne sa nemenili kvôli niekomu.